12. ročník workshopu regionálnych televízií bol akýmsi mapovaním ročnej práce všetkých pracovníkov audiovizuálnych médií na Slovensku. Po prvýkrát sa televízia Oravia zúčastnila takéhoto podujatia, okrem nás tu bola aj Dolnokubinská mestská televízia. Podľa prítomnej poroty sa úroveň regionálneho spravodajstva z roka na rok zlepšuje, výhrady však porodcovia mali a nevyhli sa väčšine prezentovaných príspevkov. Pre nás je to v podstate veľký prínos stretnúť sa s toľkými ľuďmi, ktorí robia na rovnakej vlastne lodi. Problém je trošku v tom, že nie je tu zabezpečené vlastne to, že stretnúť tých ľudí, v podstate nepoznáme sa. Chýba mi tu trošku taký prvok, že nájsť si cestu k tým ľuďom je trošku problematické. Čo sa týka organizácie, no tak zatiaľ si myslím, že je to na veľmi dobrej úrovni. Prekvapila ma celkom tá porota, že je to brané ako tá súťažná projekcia, je braná na skutočne veľmi odbornej úrovni, to znamená, dá nám to určite ako pre televíziu podnety na zlepšovanie. Neúspeli sme a jednoznačne treba potvrdiť fakt, že sa máme stále čo učiť. Medzi víťaznými príspevkami boli vyhodnotené práce televízií z Ružomberka, Nitry, Senice a Kežmarku. Súčasťou dvojdňovej prehliadky boli semináre o aktuálnych problémoch vysielateľov a práce žurnalistov v lokálnych médiách. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.